Vítajte v druhom dieli série Top 5 objavov, ktoré zmenili svet. Dnes sa pozrieme na ďalších 5 revolučných vynálezov, ktoré formovali našu históriu a ovplyvnili každodenný život. Začneme s pluhom. Vynálezom, ktorý zmenil poľnohospodárstvo. Približne pred 10 000 rokmi uľahčil obrábanie pôdy a zvýšil produkciu potravín. Hoci nepoznáme konkrétneho vynálezcu, pluh je symbolom technologického pokroku celého ľudstva. Parný motor bol hnacím motorom priemyselnej revolúcie. Thomas Newcomen ho využíval na vyčerpanie vody z baní, ale až James Watt ho zdokonalil do podoby, ktorá zmenila dopravu. Vznikla parná lokomotíva, ktorá skrátila čas cestovania a spojila svety. Telegraf, vynález Samuela Morseho z roku 1837, otvoril novú éru komunikácie. Umožnil rýchly prenos informácií na dlhé vzdialenosti. Morseova abeceda sa stala univerzálnym jazykom prenášania správ a položila základy moderným komunikačným technológiám. Ak sa vám video páči, dajte mi like a odber. Budem za to veľmi rád. Karl Benz v roku 1885 priniesol motorwagen, prvý automobil poháňaný benzínovým motorom. Henry Ford svojím modelom T v roku 1908 sprístupnil auta širokým masám ľudí. Automobil skrátil čas cestovania a priniesol prácu miliónom ľudí, hoci zároveň zanechal ekologické stopy. Hoci Thomas Edison nevynašiel žiarovku celkom sám, jeho zlepšenia spravili tento vynález dostupným pre širokú verejnosť. Žiarovka prispela k masovému rozšíreniu elektrickej siete a zmenila náš spôsob života. Každý z týchto vynálezov priniesol revolúciu vo svojom čase. Ovplyvnil naše životy a zanechal stopu, ktorá pretrváva dodnes. Keď sa vám video páčilo, dajte mi like a odber. Ďakujem za sledovanie videa.